Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Vakata slovensky. Čakajú nás cvičenia v časti deklarácie funkcie, presnejším názvom by bol funkčné výrazy. Prvý level, na riadku 1 máme vytvoriť premennú šťastie. Hodnotou je primitívny reťazec. Na riadku 2 máme vytvoriť premennú, ktorej hodnotou bude referencia na funkciu. Takže začneme podobne ako pri objektoch. Ak sa nachádzajú na pravej strane od operátora priradenia, začneme vytváraním funkcie. Tá funkcia začína na riadku 2. To je ten údaj, ktorý musíme poskytnúť. No a už iba vytvoríme premennú a jej hodnotou bude referencia na túto funkciu. Telo nás nebude zaujímať, preskočíme až na riadok 7. Telo bude pre nás zaujímavé pri volaní tej funkcie. Tu opäť vytvoríme vytvoríme objekt, prázdny objekt a ten objekt priradíme k premennej Jack a opäť to bude referencia. Prvý level je za nami, prechádzame na level číslo 2. Tu vytvárame až 3 funkcie. Tá prvá funkcia začína na riadku 1 a priradíme ju k premennej týkajúcej sa osvietenia. Ten študent bude osvietený a hodnotou bude referencia na tú funkciu. Potom si vytvoríme druhú funkciu. Tá začína na riadku 4. To bude inšpirovaný študent, takže premenná inšpirovaný študent. Hodnotou bude referencia na tú funkciu. Ešte tu máme jednu funkciu. Tak ju hneď vytvoríme. Tá začína na riadku 7. A priradíme ju k premennej motivácia. Alebo motivovaný študent. Hodnotou tejto premennej bude referencia na túto funkciu. A na riadku 10 máme vytvoriť objekt. Prvou vlastnosťou bude vlastnosť osvietený. Hodnotou tejto vlastnosti bude hodnota premennej osvietený, čo je referencia na túto funkciu. Tak aj tu musí byť referencia na tú prvú funkciu. Druhou vlastnosťou je ins, to je skratka od inšpirovaný. A hodnotou bude hodnota premennej inšpirovaný, čo je referencia na túto funkciu. A ešte tam máme tretiu vlastnosť, motivovaný, a hodnotou bude hodnota premennej motivovaný, čo je referencia na túto funkciu. A ešte musíme vytvoriť premennú učiteľ. Hodnotou bude referencia na tento objekt. Level 2 úspešne splnený.